večer. Dobrý večer, zdravím. Dobrý večer, zdravím vás, dobrý večer. Dobrý večer aj vám doma. Pozdravujem vás. To je modré z neba, čo sa práve začína. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, dobrý večer. Zdravím, priatelia, musím vám povedať jednu vec. Mne ste už tak hrozne chýbali. Vážne. Ono to totiž je tak. My sme mali teraz dvojmesačnú vysielaciu prestávku v rámci Modrého z neba. My sme vlastne celý ten čas nakrúcali nové príbehy a musím povedať, že veľmi pekné. A z hľadiska destinácií to možno bude taká najatraktívnejšia séria Modrého z neba. Modré z neba navštívilo, no prešlo asi polovicu Ameriky. Los Angeles, Las Vegas, Grand Canyon, univerzita v Cambridge, iné miesta vo Veľkej Británii, Izrael, Egypt a tak ďalej a tak ďalej. Napriek tomu som ale presvedčený o tom, že nejde ani tak o atraktívnosť tých destinácií, ako skôr o stretnutia so zaujímavými a úžasnými ľuďmi. Musím povedať, že i v tejto sérii Modrého z neba bude platiť jedno, že sa vďaka listom a mailom ľudí prajných a spolupatričných budeme pokúšať ľuďom možno smutným a možno utrápeným trošku spraviť radosť, možno vyčariť úsmev na tvári, znie to tak formálne, ale je to tak. Možno trochu pomôcť a možno vrátiť i nádej do života. V tejto chvíli sa teda začína prvé tohtoročné Modré z neba. Ja vás vítam pri jeho sledovaní, vás tu v štúdiu i vás doma pri televíznych obrazovkách. Pekný večer. Prvý príbeh dnešného večera, musím sa vám priznať, je pre mňa... No... Ja som si povedal, že to je príbeh z kategórie hrôzostrašných. Predstavte si manželia, dedina na Horehroni, na strednom Slovensku, volá sa Závadka, žijú si tam dvaja manželia, v podstate chudobne, možno na hranici biedy, aj keď takých ľudí je na Slovensku žiaľ veľa. No, ale vcelku sa im darí, sú zdraví, všetko je v poriadku. Majú spolu jedno dieťa, potom majú spolu druhé dieťa, potom majú spolu tretie dieťa. Potom majú spolu štvrté dieťa. Potom majú spolu piaté dieťa. Hovorím stále o tých istých manželoch. Potom majú spolu šieste dieťa. Potom majú spolu siedme dieťa. Potom majú spolu osme dieťa. Potom majú spolu deviate dieťa. A potom... Ja viem, teraz by ste možno čakali, že stala sa nejaká rodinná tragédia, buď onemocnenie, choroba, alebo smrť v rodine. Nič také. Pred 3 alebo 4 mesiacmi, na konci roku 2010, niekedy okolo Všech svätých, mamička povedala mužovi, vieš čo, tie deti boli vo veku od 16 do 2,5 roka, aby sme si rozumeli. Vieš čo, ja už tak o vás nejak nestojím. Ja už som si našla iného, ja na teba kašlem. Tak decka, keď chceš, daj do detského domova, alebo rob si s nimi, čo chceš. A odišla od nich. No a v takejto situácii a o takýchto ľuďoch sme dostali zo Závadky list od riaditeľky školy a od skvelých deviatakov. Ja im za to ďakujem a prosím, privítajte ich teraz ako prvých hostí Modrého z neba. Priatelia z Závadky. Simona, ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Čau. Čau. Zdravím, pani riaditeľka. Poskalo. Dobrý večer. Nech sa páči. To, čo som opísal, to som nepreháňal, že? No, myslím si, že nie. Tá situácia je veľmi ťažká. Pani riaditeľka, keď sme tam prišli, ja sa vám musím priznať, ja som mal pocit, že sme tatka našli na hranici zrútenia. Si myslím, že ten stav pretrváva. Deviatáci. Dobre hovorím, že? Ten podnet na napísanie listu, ten nevyšiel ani tak od pani riaditeľky, ona sa k vám potom pridala. Ten prvý podnet, ten vyšiel od vás. Preto, lebo máme ich radi a keď sme videli, ako ich oco sa ničí, preto sme to tak napísali. Viete čo, ja nebudem asi viac trápiť ani týchto ľudí, pretože predpokladám, že im je ťažko o tom hovoriť. Pozrite si prvý príbeh dnešného večera, svojím spôsobom nervy drásajúci príbeh rodiny Milana zo Závadky. Prosím. Horehroň je krásny a drsný kraj. Tu v Závadke sa začína príbeh Milana, ktorý sám vychováva hrstku detí. Nie preto, že by bol vdovec, alebo by bola jeho žena ťažko chorá. Jednoducho sa na neho vykašľala. Na neho
aj na ich 9 detí. Dobrý deň prajem. Zdravím vás, Milan. Milan, poďte ďalej. Môžem vás navštíviť na chvíľu? Môžete. Čo porábate práve? Teraz varím pre deti. Varíte pre deti? Musím všetko robiť, lebo manželka odišla a nehala mi deti tak. S 9 deťmi. Vy pracujete? Áno, pracujem. A čo robíte? Nočného strážnika. Toto je najmladší? Toto je najmladší. A tie ostatné sú v škole. Takže najmladšie dieťa vaše má 2,5 a najstarší má koľko? Najstarší má 16, teraz budem mať. Mám 5 chlapcov a 4 dievčatá. Chce ich dať do domova, no. Kto? Manželka. Chcela dať deti do domova? Chce deti dať do domova. Vy súhlasíte s takým riešením? Nie, nie, nie. Ja som si už dala žiadosť, že na osvojenie všetkých detí a na rozvod dala, tak. Kedy sa vám dostalo? To už bude pomaly 5 mesiacov, čo odišlo. Prečo sa ona vykašľala na deti? Má tam už druhého frajera. Prvej. Si našla frajera a sem príde len, keď potrebuje koruny. Príde zdovať nejaké koruny a ide. Chýba im, no. Vy, toto je aký veľký byt? Môžeme sa trošku pozrieť. Tu máte vlastne kuchyňu. Tu sa varí normálne na... Na drevo. Na tuhé palivo. A v tejto izbe ako vy spávate? Tu spája dievčatá. Jedna spí tam, druhá tam a tam spia dve, lebo to sa rozťahne. A teda ďalších 7 ľudí spí kde? Tu. Poď. Tu spávajú. Tu Filip, tu Daniel. Tam spí Marek a tu spí Pavlinka. Kus ma trápi, že jak to tu vyzerá. Zahambíte za to trošku? Hej? Ja som počul, že kým bola žena doma, že vraj to bolo ešte horšie. Už robila mu napriek, aby mohla odísť. A keď som na ňu nakričal, tak ona odišla. Tvrdila, že kričí na mňa, tak treba odísť. Lebo je arogantný. Tak, presne. Prečo ste s ňou mali 9 detí? Keď sa takto... On vraví, no predtým to tak nebolo, no ona sa zmenila, jak sa tento posled narodil, tak sa zmenila. Vy by ste nedali deti do domova, toto? Nie. To ste jednoznačne povedali. Chceli si ich dívať. Mali ste problémy už so sociálkou? Zatiaľ nie. Keď tu boli posledne, tak už to bolo tu čisto vyriadené, pochválili, že sa snažím, ale bojím sa, že ich zoberú. Hej. Nechcem mi dať. Neviem, jak to pôjde, ale... Máte strach o budúcnosť? Čo pre vás znamenajú tie decka? Veľa pre mňa znamenajú. Z modrého z neba sme prišli, Milan. Čo by vám najviac pomohlo, alebo čo by vám najväčšiu radosť urobilo? Keď mohli dať tu čistejšie. Tak ako niekto sníva o dovolenkách, o autách, tak... Nie. Tak vy snívate o tom, aby... Ja by som chcel len pre deti dať. Milan, poďme na výlet. Joj, to teraz nemyslíte, bo jak... No, idem prejde do školy, keď mi to dovolíte, samozrejme. Nemajú také veci, že by... Na oblečenie? Dobre, výborne, tak stojíme a robíme nákupy pre všetky deti. Dobre. Viete, ja viem, že môžete mať taký pocit, alebo pýtať sa, že do akej miery si za to môže ten chlap sám, ale zase snaha niečo urobiť tým svojím životom, tá je u neho evidentná. To sa mu uprieť nedá. Zdravím vás, pani riaditeľka. Dobrý deň, Vile rozboril. Nás ten list, ktorý ste vy napísali s deviatakmi, wow, zaujal veľmi. Poviem vám, to sú také desivé životné podmienky. Sú.
A úžasný človek, akože 9 detí, ja neviem, či by som ako žena to zvládla. Ale viete čo, mám pocit, že Mel je z posledného, ten človek. No, ja si to myslím tiež. A bojím sa. Že príde o deti? Nie. O neho? Že oni prídu o neho. Neviem. Snažím sa mu pomôcť, keď niečo, tak fakt, či peniaze, alebo to, alebo len to. Ale je to dosť na taťka. Čaute, decka. Vy ste 7A? Áno. Prosím ťa, vieš, koho ja zháňam? Milku Mihalíkovú. Ty si Milka? Prišli sme za vami z modrého z neba. Na čo? Na čo? Ty, že vraj sa tak staráš o súrodencov teraz dosť? Lebo by sa nemal do o nich starať. Pani učiteľka, my máme takú prosbičku na vás. My ideme ešte vyzdvihovať aj ostatných súrodencov po škole. Dobre, tak trošku budeme robiť čoromore, tak sa nehnevajte. Čau, Veronika. Som dohodnutý s pani riaditeľkou aj s tatinou, niekam spolu vyrážame. Pani riaditeľka o tom vie. Poprosím ťa teraz, keby si sa zbalila, odchádzame zo školy. To už je zbalená? To si tak rýchlo? Nie, čaute, nazdar, ahoj. Čau. Vy máte ešte aj deviataka brata, že? Áno. Jak sa máš, Miňa? Nie najlepšie. Nie najlepšie? Čo je so životom? Nás dve veci. To je sestra vaša? Áno. Ty si Miška? Miši, ahoj, čau. My teraz spolu odchádzame. Všetci Mihalíko. A prečo nechceš ísť? Ja nejdem nikde. Poď sem na chvíľu so mnou. Poď sem. A ty si prečo tak zareagovala, že ja nejdem nikde? Ja sa bojím. A ty preto nechceš ísť s nami? Počuj, Miši, z nás nemusíš mať strach. My odchádzame na perfektný výlet. Celá rodina, všetci. Tak môže, vidno. Aj naša matka ide? No, tak vaša matka nie. Mala by ísť? Nie. Prečo? Tá, lebo ona podľa do očí, že nás nemá rada. No tak potom mám jasný návrh, neberieme ju, hej? OK, dobre, tak poď. Toto sú vaši? Ty sa ako voláš? Filip. Veľmi ma teší. Ty ma poznáš? No, tie jeba si. Ako sa volá tvoj brat? Daniel. Daniel? Takže Filip a Daniel. Tak Daniel, aj s tebou si podám ruku. Ahoj, čau. Ešte ideme po Pavlinku. Tak po Pavlinku. Dobre, tak poďme po Pavlinku. Ty si Pavlinka? Prosím ťa pekne, chcem ti povedať, že my odchádzame spolu na výlet a si vypýtaná od pani riaditeľky. Ideme spolu? Áno. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Lebo Palko je doma, to je 8 a ešte jeden je v škôlke? Spolky. Tak ideme ho zobrať ešte, hej? Dobre, tak poďme do škôlky. Ty si Marek? Tak dobre, no tak... Hámbi sa, no tak nemusíme sa zatiaľ rozprávať, no. Nevadí. To vyzerá tak, že vlastne každý deň vy ho vodíte? Áno. Kto s ním chodí? Ja. Milka, hej? Takže, 8 detí je tu, ide sa domov. No tak čo, decka, zbalení sme všetci? Áno. Veci, máte mať veci na prezlečenie. Ale mokré sú všetko vypraté. Všetko je vypraté? No. No dobre, tak... Môžeme ísť. Tak správame to tak, ako sme si povedali, tak zastavíme sa najskôr v jednom obchode si spraviť nákupy a každý si nákupí na oblečenie. Dobre? Je. Môže byť? Ale hej. Aj topanky? Baví parádnice aj topanky. Ďakujem. Takže keď sme teda pripravení, nech sa páči, vyrážame. A treba si aj plavky kúpiť, lebo je tam veľa bazénov tam, kam ideme. Dneska išli na výlet, aj keď myslím si, že na to nakupovanie tých vecí sa asi tešia viac a my teda poďme urobiť niečo s tým príbytkom, aj keď teda je jasné, že žiadna dizajnová vychytávka to nebude. Vy ste deviatá? B.
B. Čo bol ten hlavný popud, že ste chceli napísať? Aby si troška oddychli, aby na to nemysleli, že ho opustila mama. A páčil sa mi ale aj ten dovetok, ktorý ste už teda vlastne vymysleli s pani riaditeľkou, niečo urobiť s tým ich príbytkom. Vy viete, že oni majú polovičný počet postelí, než je počet ľudí? Na kope pokope spia. Spia pokope. A niekedy, keď sa vyzerá, že ich oco je v robote, on príde ráno a niekedy spí na lavici. Nie je všetkých ľudí, hlavne tých malých. Takže urobíme s tým niečo? Áno. Mhm. Teším sa, keď sa na konci dozvedia, že ste to boli práve vy, ktorí napísali. Veľká radosť však netrvala dlho. Cesta sa pre deti, ktoré neboli zvyknuté cestovať, zmenila na boj s vlastnými žalúdkami. Najväčšia smola však zastihla Myšku, ktorá mala v predchádzajúci deň škaredú nehodu. Keď som prišiel domov z roboty, tak mi deti povedali, že Myška spadla, že sa šmykla na ľade, že spadla na nos a udrela sa tak nešťastne, že neviem, čo s ňou bude ďalej. One day your story will be told. One of the lucky ones who's made his name. Ideme je nakupovať. Sunday, Monday, happy days. Tuesday, Wednesday, happy days. Thursday, Friday, happy days. The weekend comes. Sú prebali, lebo sa v autobuse posral a vidieť celý špinavý. To dobre to bolo, že veci sme nedostali. Bo to je 90, to je dosť veľa, to každému kúže, to je veľa. Kde si kúpi toto tu? To je maska. Na sem, na hnici, na uši. No, aj si sa pokákal, no, teraz to. Už si prezlečený, už ti lepšie, hej? Je ti lepšie? Čo bolo najhoršie, že som sa stratila. Chcela som si spohľadať čižmy, ale som nenašla. A potom tam boli chodzaké obchody a potom som nevidela, kam mám ísť. Potom ma našla teta a potom ma vrátila. Kde ty si sa stratila? Nákupy deti úspešne zvládli, prišli si na svoje a nastala všeobecná spokojnosť. Zatiaľ sa Myška v nemocnici dozvedá krutú správu. Dobrý večer. No, sadnite si u nás. Ju bolí ten nos a že sa jej urobil taký obojstranný hematom, modrina okolo očí. No, čiže to ste si všimli aj vy. No, čiže to sú také nepriame príznaky, že by sa mohlo jednať aj o väčšie poškodenie, nielen o rozbitý nos. Takže z toho dôvodu bude nutné vašu dcéru hospitalizovať a urobiť aj ďalšie vyšetrenia, pri ktorých vylúčime, či náhodou nie je poškodená aj nejaká vážnejšia štruktúra. Takže teraz my ju príjmeme, ona bude u nás niekoľko dní, 2, 3, možno 4, podľa toho, čo sa teraz na tých vyšetreniach ukáže. Hospitalizovaná, keď je všetko v poriadku, tak pôjde domov. Pokiaľ niečo vážnejšie nájdeme, tak by sme ju museli potom dlhšie sledovať, prípadne uvidíme na základe vyšetrení, hej, či bude treba nejakú eventuálne chirurgickú intervenciu. Lekár mi povedal, že budeš to aspoň to pozorovanie 24 hodín najmenej, ale že nevie, ak dlho to bude, no. 24 hodín najmenej musí byť na pozorovanie. Musia zistiť, či naozaj či není, aby sa ti dačo nestalo. Hladná som. Dúfam, že sa nie nemožili pre tým len bez tých. Nie. Sadraž a dúfam, že sa rýchlo ustavíš. Maj sa. Pekné. Ty, prečo? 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 Prečo?
že tu není Míša. No, by bylo si ještě lepší s tím. Páčilo sa mi to, že jak sme boli v tých bazénach a na tých šmykľavkách. Plávať, kúpať sa, ešte oddychovať. Dobre sa tu spí, dobre jedla tu varia a každý deň máme niečo jesť. Som rád, že sa moje sestry potešili aj moji bratia a že si môj otec oddychol trošku. Oco není zlý, ale dobrý, stará sa o nás a niekedy nám kupuje aj kekse. To lepšie mi je s otcom radšej. Keď mama od nás odišla, tak už ani mi to není ľúto, lebo ona otcovi len robí keď príde, tak otcovi robilo nervy. A potom aj deti nám nehávajú, že oni plačú za ňou a ona potom nám to nehávajú, oni plačú celú noc. Asi by potrebovali matku, lebo im chýba. Nie. Ani nie. Máme zlú mamu. Mama je zlá. Mama je zlá, na pohľadu chodí. Háda sa potom. O čom? Lepšie sa žije bez mami, lebo stále boli hadky a keď odišla, potom neboli. Nechcem, aby sa ako na mama vrátila a tak toto bude lepšie. Prestavba speje do úspešného konca a aj Miška je prepustená z nemocnice. Jej zranenie sa zaobišlo bez následkov. Rodinka je opäť spolu a netuší, aké prekvapenie ju ešte čaká. Na tomto výlete, to sme sa mali dobre a neviem, že či to bude doma tak isto, ale no, musia sa už zás vrátiť do toho. My si teraz zvykli na dobre a zás vrátiť tam to prosím. To mi je ľudá. Mne je proste ľúto toho, že ak tie deti bývajú v takom prostredí, ale ja to zmeniť nemôžem. Mne sa to zmeniť, ja proste nedá. Máte bolo dobré. Škoda, že už musíme ísť domov. Ja čakal som, že tu bude tak čisto. Že tu bude tak čisto a pekne. Mamu nepustím jednu. Lebo ona nám tu môže ukradnúť. Ako sa ligácali. Je to paráda, čo sa tu teraz stalo. Chcem si sa dokonca tu poďakovať. Neviem komu. Tak to sme boli my, ktorí sme vám tu vysnívali preto, lebo vás máme veľmi radi a nemôžeme sa pozerať na to, ako sa trápite s toľkými deťmi. Máme vás radi.
Ja len dúfam, že vám trošku pomôže zmierniť ten váš ťažký otcovský život. Ďakujem. Ja vám všetkým za celú rodinu ďakujem za to, čo ste pre vás spravili. Veľmi, veľmi vám za to ďakujem. Privítajte prosím rodinu skvelého Milana zo Závadky. No nazdar, čaute, Závačania, tátko Milan, ahoj. Poďte si sadnúť, nech sa páči. No ahojte, Závačania. Bože môj, rozmýšľam, kedy my sme mali naposledy takú masívnu a takú hromadnú návštevu v Modrom z neba. Milan, prosím ťa, vieš čo, v prvom rade ti chcem povedať, že mám pocit, že ste prišli do štúdia oveľa vysmiatejší a taký nejaký, ja neviem, možno vypočatejší, možno s trošku väčšou energiou. Pomohlo to celé, čo sa udialo? No, to pomohlo. Ja viem, že tých problémov máš stále veľa. Ale je to trošku iný pocit do života, keď sa môžeš vrácať domov, respektíve keď tvoje decká prichádzajú zo školy a prichádzajú do čistého a kultúrneho prostredia? No, je to veľa lepšie. Je to lepšie, ako predtým bolo. Čo pre teba znamená snívanie? O čom snívaš ďalej? Lebo ja vidím, že máš stále slzy v očiach a stále si veľmi utrápený. Už nie, už nezniem o ničom, lebo to, čo som chcel, sa mi splnil. Na sny už teda nezostáva čas, treba len mať silu na zvládanie toho reálneho života, hej? Ja som počul od mojich kolegov, keď sa robila tá prestavba u vás, že maminka tam sa tak začala vyskytovať, zrazu tak začala chodiť okolo bytu. Ona sa vám nejak prihlásila? Nie, ona len príde, keď mám takú výplatu. Keď máš výplatu? Keď mám výplatu, alebo keď dostanem matersku, lebo je teraz berem matersku ja. Ona teraz koruny nedostáva, takže keď máme koruny, tak ona príde, aby som jej dala na tú stravu. Víš, ja sa pýtam, pretože keď videla, že celý ten byt, ktorého aj ona je ako súčasťou, pretože ona je tam tiež stále písaná, že? No, áno. Ona nemá chuť sa vrátiť, akože teraz už to tu máme čisté, tak ha, vrátim sa domov? No chcel, aby sa vrátil, ale už ani deti nechcú. Nie, ja tak nestojím. Decka, ja vás nechcem trápiť tou otázkou, ale napriek tomu, vy ste to tam viackrát hovorili. Nika, privítala by si, keby sa mama vrátila domov? Nie. Nie. Bola odvtedy u vás? Mhm. Čo hovorila na prerobenie bytu? Že ona išla naspäť na pohrelu a ona to hovorila, že máme zlé, ešte väčšie, že vraj bordel. Zarazila ma jedna vec, keď sme sa rozprávali, pani riaditeľka, pred reláciou, vy ste mi povedali takú vetu, to by ste mali vidieť, aká závisť sa spustila. A co by ma teda naozaj zaujímalo, čo sa teda už len dá tejto rodine závidieť, prosím vás. No, tak to by som naozaj chcela vedieť, aj ja, že čo sa im dá závidieť. Dosť sme osočovaní, myslím si, že aj pán Mihalik, aj ja, a neviem v podstate prečo. Napriek týmto poznámkam, ktoré asi teda netešia, ste rada, že ste do toho išli, ste radi, že ste tento sen pre nich splnili a napísali nám? Určite, určite. A keby to malo byť ešte raz aj s tými reakciami, ktoré majú tí ľudia, ktorí tak by sme to napísali ešte raz. Však, decka,
Áno. Ešte raz. Ja sa chcem naozaj poďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili na celom tom skultúrnení vášho príbytku, pretože trvalo to asi, ja neviem, myslím 4 dní, ale za tie 4 dní sa tam urobila skutočne gigantická robota. Ale chcel by som sa poďakovať, viete, možno takýmto prostredníctvom aj ľuďom, ktorí sa nám tak nezištne hlásia, ktorí sa nám ozvú do modrého z neba. Prosím vás, nás chytajú za srdce príbehy, ktoré vy vysielate. Ak by ste niečo potrebovali, tak kľudne sa na nás obráťte a my pomôžeme. My to nechceme robiť za žiadnu reklamu, my len proste chceme pomôcť. A toto sa napríklad v súvislosti s podlahami u vás do celého bytu nám stalo v súvislosti s manželmi Petrikovcami. Ja by som ich tu chcel privítať a naozaj im veľmi srdečne poďakovať. Petrikovci, ďakujem. Myslím, že ste sami videli, že to bolo potrebné a verím, že to padne na úrodnú pôdu. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Milan, mne je úplne jasné, že tých starostí budeš mať aj naďalej veľa. Napriek tomu chceli by sme ti ešte aspoň nejakou maličkosťou pomôcť, pretože pri toľkých deckách je mi úplne jasné, na čo sa asi tak najviac financie míňajú. Mohol by som poprosiť Anielika? Milan, toto je darček od sponzora našej relácie od spoločnosti 101 Drogérie a je tam množstvo kozmetických výrobkov, toaletných prostriedkov, jednoducho vecí, ktoré sa vám doma veľmi hodia. Tak dúfam, že teda i toto padne na úrodnú pôdu, ale hlavne chcem ti povedať jednu vec. Ja si teraz neviem v tejto chvíli vybaviť, kto je vyhlasovateľom takej tej ankety Otec roka, ale ak to funguje takým spôsobom, že tam treba písať návrhy, tak ja ti chcem povedať, že my za Modré z neba určite ten návrh napíšeme pre teba, pretože ty si Otec roka. To je pre teba, Milan. Drž sa, buď statočný a zvládni tú úlohu otco, mami. Ak bude treba, tak sa ozvi. My radi pomôžeme. Prosím vás, možno ešte jednu vec chcem povedať. Ja to nerobím často v Modrom z neba, ale možno, že teraz to urobím, lebo v prípade tejto rodiny som presvedčený, že to je potrebné. Veľa ľudí sa na nás kontaktuje, že by chcelo pomôcť rodinám, ktoré sa vyskytnú alebo objavia v Modrom z neba, ktorým v Modrom z neba plníme sny. Ak by ste mali pocit, že to chcete urobiť v prípade tejto skvelej Milanovej rodiny zo Závadky, ak teda budete mať iný pocit, ako majú tí závislíci, o ktorých hovorila pani riaditeľka, tak prosím vás, my na nich zavesíme kontakt, či už na markizáckú internetovú stránku, alebo na našu facebookovú stránku. Ak chcete pomôcť, pomôžte. Ja si myslím, že tu sa tie peniaze nestratia. Ale hlavne som presvedčený, že Milan ich minie veľmi, veľmi efektívne. To bola rodina Milana zo Závadky. Milan, všetko dobré. Nech sa darí a naozaj, keby som niečo potreboval, tak sa ozvi. Milan a jeho rodina. Druhý príbeh dnešného večera. Viete, poviem to rovno, to je príbeh, ktorým ja chcem splatiť istému skvelému chalanovi taký dlh. My sme boli niekedy, myslím, že v septembri to bolo, na detskej onkológii na Kramároch za 14-ročným Atilom. Mal rakovinu semeníkov. A jemu vysnívali cestu do Egypta, pretože bol to taký malý egyptológ. A keď som tam prišiel, ten chlapec vedel o Egypte všetko. Tak sme to plánovali, potom do toho prišli nejaké operácie a my sme to nestihli, pretože Attila v novembri zomrel. A stala sa taká zvláštna vec. Po pár dňoch po Attilovom pohrebe nám prišiel ďalší list z prosbou a snom, ktorý sa mi videl na začiatku veľmi bizarný, ale potom som bol rád, že sme sa do jeho realizácie pustili. Viac nám porozpráva a privítajte ju, prosím, Slavka.